Hedvábnou cestou domov, časť 6. Arménsko a Turecko. Do Arménska, do krajiny hôr a kláštorov sme vstúpili po 3 týždňoch v Iráne. Hneď prvý deň sme sa dostali až ku kláštoru Tatev z 9. storočia. V 14. a 15. storočí v kláštore sídlila jedna z najvýznamnejších arménskych stredovekých univerzít. V opevnení kláštora sa nachádzajú 3 kostoly, knižnica, zvonica, mauzóleum a iné administratívne a pomocné budovy. V krásnej prírodnej jaskyni Devil's Bridge hneď vedľa rieky ma ošklbal o peniaze miestny samozvaný sprievodca, ktorý na mňa tlačil, aby som mu peniaze zaplatil, až kým som mu nedal peniaze. Od jaskyne sme išli pešo cez prírodný kaňon s nádhernými výhľadmi až do dedinky Halidzor. Tam sme prišli už podvečer, tak sme sa spýtali u miestnych, kde môžeme prespať v stane a ponúkli nám vlastnú záhradu. Popri rozkladaní stanu sme vypili fľašku výborného domáceho vína, ktorú sme so sebou niesli celý deň. Ďalší deň bol v znamení stopovania. Presunuli sme sa stopom desiatky kilometrov a vystriedali niekoľko dopravných prostriedkov. Najbizarnejší bol rozhodne traktor. Okolo kláštora Vorotnavang sme sa presunuli až k rieke Vorotan, kde sme prespávali v stane a v noci nás takmer vytopila búrka a silný dážď. Vodopád kúsok od miesta, kde sme stanovali, bol po nočných dažďoch veľmi silný a vynikla tak jeho krása. K ďalšiemu kláštoru Noravang sme sa dostali stopnutým žigulákom s veľmi milým pánom. Ten sa o nás tak bál, že nás chcel najprv vysadiť pri hostinci, ale keď sme chceli pokračovať ďalej, museli sme mu slúbiť, že budeme spať niekde v bezpečí a nie len tak stanovať niekde pri ceste. My sme sa ďalším stopom, tentoraz v nákladných priestoroch dodávky, presunuli až ku kláštoru Khor Virab. Stanovali sme pod kláštorom s výhľadom na horu Ararat len niekoľko desiatok metrov od tureckých hraníc. Ararat je neaktívny vulkán vysoký 5137 metrov, je najvyššou horou Turecka, avšak kedysi patril práve Arménsku. Ide tiež o posvätnú horu a v Biblii sa píše, že práve na nej pristál Noé so svojou archou. V hlavnom meste Jerevan sme okrem iných pamiatok a miest navštívili najstaršiu továreň na alkohol Noj, v ktorej sme koštovali 79-ročné víno alebo 10 a 15-ročný koniak.
Najvyšším vrcholom Arménska je bývalá sopka Aragac, vysoká 4090 metrov. My sme vystúpili na jej západný vrchol, vysoký 4000 metrov. Cestou nadol ma veľmi rozbolela hlava a bolo mi nevoľno. Pripisoval som to výškovej chorobe. Prespávali sme v stane, tak sme potrebovali zísť čo najnižšie, aj keď sme už boli veľmi unavení. Po liekoch na bolesť hlavy som v pohode zaspal a oddychol si. Cestou dole z hory Aragac sme videli na vlastné oči úkaz alebo optický klam, kedy voda tiekla hore kopcom. Dokonca nezabrzdené auto s vypnutým motorom išlo hore kopcom. S veľmi milým pánom a jeho synmi sme sa zviezli naspäť do Jerevanu, odkiaľ sme sa taxíkom dostali k jazeru Sevan. Ráno sme navštívili kláštor Sevanavang na kopci s výhľadom na nádherné Tyrkisové jazero Sevan. Dočítali sme sa, že mestečko Dilijan je kúpeľným mestom. Tak sme sa chceli zrelaxovať v nejakých kúpeloch, avšak žiadne sme nenašli a ani miestni žiadne kúpele nepoznali. Viac menej sklamaní sme teda pokračovali ďalej, až sme prišli do mesta Gimri. Bolo to podľa nás najkrajšie mesto a mali sme aj najkrajšie ubytovanie. V meste sme videli po zemetrasení krásne zrekonštruovaný kostol všetkých spasiteľov v krásnom centre mesta alebo už nefunkčnú železnú fontánu na okraji mesta. Stopom sme sa dostali na hranice s Gruzínskom, kde sme ale strávili iba niekoľko hodín a hneď sme prešli do Turecka. Prechádzali sme však cez nádherné horské cesty s krásnymi výhľadmi na okolité hory a doliny. Prechod cez gruzínsko-turecké hranice prebiehal veľmi hladko a nekontrolovali nám napríklad ani batožinu. K hraniciam nás odviezol pán, ktorý nás varoval, že Turci sú kšeftári a že v Turecku si budeme musieť za všetko platiť aj za stopovanie. Že v Gruzínsku to tak nie je. Paradoxne, on bol nakoniec jediný, kto si od nás peniaze za stopovanie vypýtal. Turecko bola pre nás viac menej odpočinková krajina a najviac času sme strávili váľaním sa pri Čiernom mori a v stopnutých kamiónoch popri pobreží. Mostom ponad Bosporský prieliv sme po takmer 3 mesiacoch vstúpili naspäť do Európy. Napriek tomu sme boli stále v Turecku a smerovali sme do Istanbulu. Tam sme nevynechali všetky najznámejšie pamiatky ako väža Galaty, Modrá mešita alebo mešita Aja Sofia, ktorá je zaujímavá tým, že bola postavená a aj slúžila ako kresťanský chrám, dokonca svojho času jeden z najväčších na svete. Z Turecka sme už len s krátkou zastávkou v Rumunsku u kamarátov pokračovali až domov na Slovensko. To bola naša cesta po hodvábnej ceste, na ktorej sme strávili 3 mesiace a už sme sa aj tešili domov. Ďakujeme všetkým, ktorí nám držali palce a podporovali nás.